Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. Uh, vítam aj diváctvo a poslucháčstvo. Som si minule prečítal, že môžeme používať takéto rodovo neutrálne výrazy a tým pádom toto nemusíme stále opakovať dookola, ale ty ešte môžeš osobitne privítať. Okrem diváctva a poslucháčstva aj diváčky a poslucháčky. A ja na vás páni Kašlam, uh, nie ste pre mňa zaujímaví. Uh, teda vítame každého, koho zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď miešajú svoje piatkové depreso. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie JOJ. Začneme tradičným ospravedlňovaním sa. Ja som si tu bol minule veľmi istý, že výnimočný trest v našom trestnom zákone je len doživotný trest v skutočnosti to tam doupravovali všeli ako inak a v zásade čokoľvek, čo je nad 15 rokov, sa považuje za výnimočné. E, neudeluje sa bežne a za bežné zločiny a teda je to naozaj e, na osobnom vkuse e, ktoréhokoľvek súdcu, že e, či naparí niekomu 25 alebo do živote a že toto je teda, ma upozornili právnici oblasť, do ktorej by som im nemal šliapať. E, Druhá vec je, v ktorej sme sa naťahovali a nevedeli sme, že ako to je, keď niekto vraždu spácha alebo ju len pripravuje, tak v tomto zase pri rozsudku nie je vôbec nejaký rozdiel. Na to má opäť upozornili právnici, že aj pokus vraždy, aj keď bol nedokonaný, ale pokiaľ tam ten úmysel pretrvával a ten vrah ho chcel spáchať, čiže nie od jeho vôle záviselo, že nebola vykonaná, sa posuduje úplne rovnako ako dokonaná vražda. Toto som si ešte nedopozeral, ale teda dopozeral som si, kde si sa zasa tymielil že si tvrdil, že objednávanie vraždy sa posudzuje prísnejšie ako samotná vražda. Posudzuje sa to úplne rovnako. Aspoň teda, ak som dobre pochopil tie, tie úvodné ustanovenia v súčasnosti platného trestného zákona. A ešte si dovolím ťa teda trochu opraviť aj v tom, čo si teraz povedal pri tej oprave. Dneska už... V súčasnom trestnom zákone tú formuláciu výnimočného trestu nemáme. Ona, ona bola ešte v staručkom trestnom zákone zo 60. rokov, pretrvala tam až do hm, schválenia nového trestného zákona z dielne Daniela Lipšica. Samozrejme tie výnimočné tresty boli udelené a ako ty vravíš, to bola tá kategória trestov nad 15 rokov až po trest prepadnutia hrdlom, ktorý sa teda po roku 90 zrušil a od ktorý máme formuláciu, teda, teraz to musím nájsť, obzvlášť závažné zločiny. To tam dal Daniel Lipšic a sú to také zločiny, za ktoré je trestná sadzba najmenej 8 rokov. To znamená, že samozrejme tam spadajú napríklad aj trestné činy vražd, ako sme sa o tom rozprávali. Tam v podstate ide o to, ak som to dobre pochopil, že pri tých obzvlášť závažných zločinoch napríklad po odsudení môžeš požiadať o podmienečné prepustenie až po troch štvrtinách a tak ďalej. Ale to už sú teda technikálie, myslím si, že sme si uh, povinnosť splnili. Nie, ak v tej base sedíš, tedy to pre teba úplná technika, ale ja samozrejme nie, uh, lebo pochyby. každý deň je tam veľmi dlhý. Uh, Takto dopadne človek, keď sa púšťa do dobrodružstva myslenia v právnickej oblasti, keďže ešte právo je špeciálne tá oblasť, kde sa naozaj nedá všetko odvodiť logicky a treba veľmi starostlivo sledovať zmeny. Tu by v som v tom si systéme. prihrial polievočku. iste si diváčky a poslucháčky spomenú, že ja ja som bol opatrnejší s tými kategorickými vyhláseniami a čestne som sa priznal, že nie je toto moja domovská sféra, na rozdiel od niekoho. Napriek tomu teda stále pre mňa ako hodnotiaci úsudok je to, že pre mňa niečo znamená, keď súd sa povie o objednávke vražd dvoch prokurátorov, prokurátorov, lebo na novinára sa viem, akože ne, nebudem to hodnotiť, lebo som novinár, ale prokurátor, ako naozaj zástupca štátu, ktorý má stíhať zločin, na ktorého si niekto objedná vraždu, pretože sa pokúša stíhať zločin, 25 je podľa mňa nejaká forma odkazu do spoločnosti že je to na 25, nie je to na doživote je úplne jedno, že aké sú presne tie technikálie okolo toho ale tým sme tú tému asi naozaj vyčerpali tiež si myslím, že, že tam už sa púšťať nebudeme, tak pôjdeme do aktuálnych udalostí za posledný týždeň a si môžeme začať, čo je vlastne tiež do istej miery technikálie, a hoci si povieme že možno nemusí byť uh, Vyjednávanie predsedu vlády Ľudovita Ódora o tom, či jeho vláda dostane dôveru, on si urobil také, tak povediac, povinné kolečko nie u úplne všetkých členov parlamentu respektíve predsedov parlamentných strán, ale u mnohých a vyzerá to tak, že sa vlastne nič prekvapivé nestalo. V zásade nie odmietli ho tí, o ktorých sme si boli istí, že ho odmietnú. Podporili ho tí, ktorí vopred avizovali, že ho podporia a potom sú tam stále takí tí vajataví, ako Boris Kollár alebo Eduard Heger, ktorí tak povedal, že Avšak, aj by sme podporili, ale veď ešte uvidíme, počkáme si na konkrétny text programového vyhlásenia, uvidíme, mne to trošku zaváňalo, že oťukáme si, či by sa nedal urobiť nejaký politický kšeft a podľa toho sa zariadíme. Ale mohli to myslieť aj úprimne. Takto ja na politickom kšefte nevidím vôbec nič vážne. Ja považujem politický kšeft za, za úplné jadro politiky v skutočnosti. Preto som aj nie celkom rozumel. To teraz odbočím, keď Eduard Heger napríklad akože vyčítal Richardovi Sulíkovi, že u prezidentky niečo žiadal, aby nejako vyzerala vláda. A rozprával to tak, ako keby to bolo niečo nehorázne, niečo strašidelné. Ja na to pozerám, veď to je samozrejme úplne normálne, to tak ako. Že parlamentné politické strany majú čo rozprávať do toho, ako bude vláda vyzerať, zvlášť ak tá vláda chce získať ich dôveru. Ak sa teda aspoň predstiera, že ju chce získať. Súhlasím, že ak sa uchádza o ich dôveru, musí s nimi rokovať. Preto si myslím, že to kolečko ľudovitá odora bola normálna povinná jazda. Myslím si, že ani ono toho nemal veľké očakávania. Pre mňa príde skôr úsmevná tá predstava, že dohadovať akýkoľvek politické, ani to nenazývam v tom akúkoľvek politickú dohodu na, na, na tých nejakých 5 mesiacov, že aký by to dávalo zmysel a komu a prečo, ale samozrejme to už je na zvážení toho, ktorého politického lídra. Ďalšia otázka je, že aký by mal ľudovít odor dôvoda na to, aby šiel do niečoho, čo bude pre jeho vládu veľmi nekomfortné výmenou za dôveru, keď z praktického hľadiska preňho sa tým vyslovením dôvery alebo nevyslovením až tak veľa zase nezmení. On, on, šiel do tej vlády s tým, že nepredpokladal, že by dôveru získať mohol, aj keď v podstate možno by aj mohol. K tomu sa dostanem za chvíľočku. No keď rozprávaš o tom, že prečo by ľudovitovi Odorovi malo záležať na tom, či získa dôveru, myslím si, že z viacerých dôvodov. Jeden je taký ten prevádzkový, tej vláde sa jednoducho v istých oblastiach jednoduchšie existuje, keď tú dôveru má po tej novele ústavy, čo bola schválená ešte v roku 2012. Druhá rovina je, tak povediac, štátnická, jednoducho dikcia a duch ústavy, si želá a predpokladá, aby pôsobila vláda s dôverou a ak tú dôveru nemá, tak aby pôsobila len naozaj nevyhnutne, nevyhnutne krátky čas, čo môže byť aj o dosť, dosť kratšie ako 4 mesiace. V pondelok som išiel s manželkou do Prahy a v aute sme počúvali správy a rozprávali tam, že v Španielsku ku, ak som to dobre pochopil, ani nie, že vláda prišla o dôveru, ale vládna strana, ak som to dobre pochopil, utržila nejaké politické fiasko. Niekde neviem, či to boli regionálne voľby, alebo čo. Nie je to až také dôležité. Skrátka, považovala to za istý typ vážnej prehry a rozhodla sa, že budú voľby a budú konkrétne, že o dva mesiace. Nie o 4 mesiace, nie o 6 mesiacov, nie o 10 mesiacov, ale o 2. To bola vláda, ktorá ani neprišla od dôveru. Ja nepoznám natoľko španielský ústavný systém, ale naša vláda sa nemôže rozhodnúť, kedy budú voľby, to je v rukách parlamentu. No, parlament sa rozhodol, ako sa rozhodol. Iste, keby tá vláda ale povedala, že si naozaj želá čo najskôršie ukončenie svojho pôsobenia, som si temer istý, že parlament by jej nekládol prekážky. No, v tomto okamihu by to už bolo extrémne zložité, že aký... No, vlastne Urýchliť voľby sa už teraz nedá technicky to. Oh, je, bolo, by to, to veľmi bolo by to veľmi problematické. A, ne, neviem si predstaviť, aké zákony by museli pomeniť a čo všetko by s tým ešte neskôr mohol ústavný súd robiť. Na, naozaj, v praktickej rovine si takýto scenár vôbec neviem predstaviť. A hlavne ten parlament mohol vygenerovať aj svoju vlastnú úradnícku vládu. Nič by mu v tom nebránilo. Rozprávali sme sa tu o tom úplne, súhlasím. Schopný to, to a je jeho nie... povinnosť. A preto si nemyslím, že ľudový dohodor cíti teraz nejakú krčovitú potrebu získať dôveru v parlamente. Navyše, ty hovoríš o tom, že bolo by to štátnické. No áno, ale on nie je politik, on sa nemusí správať Samozrejme, Samozrejme, že je politik pre Boha. Je to predseda vlády, isté, že je politik. Je to, je to úradník, ktorého nominovali na veľmi konkrétny čas na to, aby nejak domenežoval správu štátu do predčasných volieb. Formálne mu môžeš hovoriť politika, on nemá žiadne budúce politické ambície, nechystá sa kandidovať vo voľbách, ne nemá on žiadne ideologické, politické ciele v tej vláde, neprišiel tam s nimi. Čiže z tohto pohľadu on nemá jediný dôvod na toto prihliadať. No. On si potrebuje urobiť svoju konkrétnu prácu, na ktorú ho najali na konkrétny čas. No, ja si myslím, že na to jednoducho povinnosť prihliadať má a má vyvinúť úprimnú snahu, aby tú dôveru získal o tom, či je alebo nie je politik sa v zásade odmietam rozprávať. To je úplne jedna z najexponovanejších politických funkcií. To, to, to môžeš, toto je vlastne úplne jedno, akým spôsobom sa tam dostal. Je to výkon verejnej moci v tej politickej oblasti, kde prijímaš rozhodnutia na základe nejakých politických preferencií môžeš stokrát povedať, že sú to úradníci a neviem, akí technokratickí nominanti, oni tiež proste vychádzajú z nejakého hodnotového presvedčenia a, a vykonávajú verejnú moc v politickej oblasti. Tam jednoducho nie je o čom. Či tu dôveru získa? No, iste, bolo to od začiatku. Ja len teda, aby sme iba si vyjasnili, že zhodneme sa tentokrát opäť, že sa nezhodneme keby na to ústavodarca pamätal, že takéto situácie môžu vzniknúť a naozaj by sa ich snažil vopred regulovať, kľudne by sa to mohlo volať, že generálny manažer vlády a nemuselo by sa tomu hovoriť ani premiér. Víš, to, je... to je... úplne jedno, ako by si to nazýval. Na, na, tom, na tom merite veci, na, na jadre toho, čo hovorím a, a, na tej povahe výkonu verejnej moci sa nemení nič. To, proste, to je politická funkcia, žiadna iná. Tamto. No, môžeme sa aj nezhodnúť, ale tu proste odmietam urobiť akýkoľvek úkrok uh, ja, kamkoľvek. Ja, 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 mojou ambíciou nie je presvedčiť, len si vyjasniť postoje. No a čo sa týka získavania tej dôvery, teraz neviem, či vlastne Ľudovitovi Odorovi neublížim, pretože boviek to nás uh, počúva a nerobím si ilúzie o... Mm, o o poznatkoch z oblasti štátneho práva medzi 150 členmi parlamentu. Ono sa to totiž málo vie, lebo sme väčšinou naučení rozmýšľať v tej optike 76 hlasov, čo je parlamentná väčšina, ktorá ti zaručuje, že vlastne všetko dôležité tam vieš presadiť. A tak preto sa aj predpoklada, že vláda potrebuje 76 hlasov na vládnutie, čo aj v zásade platí. Ale čisto technicky vzaté na získanie dôvery tých 76 hlasov nepotrebuje. Stačí jej úplne jednoduchá väčšina. To znamená čisto teoreticky, samozrejme to je až absurdné, ale teoreticky to môže byť. 39 hlasov, ak dobre počítam. No, ko, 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 Potrebuješ teda ich tam aspoň 76, ich treba 76. A z toho nadpolovičná e, väčšina je 39. Áno, takže teoreticky 39 hlasov, čo je samozrejme že veľmi teoretická absurdita, ale keď sa dostaneme do takých normálnejších vôd, niekde medzi povedzme 60 až tými 76 tak tam si viem predstaviť nejaký priestor, lebo keď si zrátam tie strany, ktoré... Ani nie, že prislúbili dôveru vláde ľudovita Odora, ale nevylúčili ju a môžeme rozumne predpokladať, že existuje pomerne vysoká pravdepodobnosť, že tie hlasy dajú, tak sa dostaneme niekam k 60, čo samozrejme v 150 členom pléne je málo, ale viem si predstaviť, že mnoho, mnohým poslancom sa tam ani nebude chcieť ísť, Poveď, predovšetkým teda tým, ktorí neplánujú tej vláde vyjadriť dôveru, na čo by tam chodili, aj tak je to ku koncu a, a z rôznych dôvodov, tam napríklad... Niektorí to nevíde, aby prišli. No tak ich tam nepríde 150, ale príde ich tam že 124. No a tam už si vlastne tú 63 teoreticky viem predstaviť, že oni by si to vlastne neuvedomili, čo sa tam deje a že nakoniec by zostali všetci prekvapení, Vráta možno ľudovíta Odora, že tú dôveru vláda dostala. To je pre mňa vlastne želateľný a síce málo predstaviteľný, ale ale scenár, ktorý nemôžeme vylúčiť. Ja si hypoteticky viem predstaviť, že napríklad Peter Pellegrini, ktorý z pre mňa úplne pochopiteľných dôvodov nemá chuť dávať dôveru vládu, z ktorou, vláde, s ktorou nemá nič spoločné, že vôbec, prečo má za ňu potom niesť keby politickú spoluzodpovednosť, a zároveň si viem predstaviť, že povie, že no tak dobre, tak my teda sa nebudeme prezentovať, odídeme do sály a znížime kvórum, nech sa páči, keď ste si to s so ostatnými vyrokovali, tak nech vám to odhlasujú, lebo ja si nemyslím, že on, on dáva všem možne najavo, že jemu tá vláda nijak neprekáža, nemá v úmysle jej robiť zle, ale zároveň jej nebude ani dávať dôveru presne z toho dôvodu, že prečo on má za nich niesť zodpovednosť. Ja by som to Toto ne... si už neviem predstaviť, ako Robertovi Ficovi, že by sa k tomu takto postavil, ten si bude robiť agendu na tom, že bude je tu vládu mlátiť po hlave a spájať s prezidentkou a prezidentku s progresívnym Slovenskom. Milí vesmír Luchove jeho dobré zvyky, lebo to môže len pomáhať jeho oponentom, keď na nich leje kýble špiny. No, s týmto opatrne to, to si naozaj nemyslím, ale vrátil by som sa k tomu Petrovi Pelegrini, mu to máme dlhodobý spor a, a nesúhlas. Ja si naopak myslím, že Peter Pelegrini by mal klásť na stôl požiadavky, ktoré na tú vládu, a nie preto, aby s ňou bol spájaný, ale z jednoduchého dôvodu, aby mal vlastne podiel na moci. V tomto prípade nie personálny, ale schopnosť niečo si vynútiť a tak povediac ako hovorí Boris Kolár doručiť občanom to politici majú že vyložene Radi dal by najavo, že mu na niečom záleží, ale to, to sme tu proste už v širšom zmysle rozoberali. Ak tam sa Peter Pellegrini nezúčastní na tom hlasovaní, tak to je pre mňa v skutočnosti to je spolupráca na tom, aby tá vláda získala dôveru, takže Zároveň ale za ňu nepríjmaš priamu politickú zodpovednosť, nedával si jednu. Hovorím, to, toto som aj navrhoval, respektíve spomínal, ako jednu z možných ciest, ako tú dôveru, že ak sa to niekomu vyloženie bridí dať jej tie hlasy a, a chce si urobiť nejakým spôsobom alibi, ale vlastne konštruktívne, nech sa páči, mne, mne táto cesta nebude vonkoncom prekážať. Akurát možno by som sa vymedzil teda už potom voči tomu, aby to Peter Pellegrini ohlasoval dopredu, lebo potom by ľuďom mohlo tak povedať zdvojsť, čo sa tam deje. Lepšie by bolo, keby sa tvárili ako že nič a pred hlasovaním vytiahli karty a potom vlastne by to by sa zvýšila šanca, že by to prešlo. Nemám predstavu, čo plánuje. Peter Pellegrini možno chce explicitne hlasovať proti, možno sa chcú zdržať, možno tam nechcú byť. Naozaj neviem, ale je to dobrý príklad, že ako sa ešte dá k tomuto alternatívne inak postaviť, lebo vieme, že budú jednoducho poslanci, ktorí budú z princípu proti. Tu by som rátal aj s Igorom Mantovičom, ktorý bude mať presne tú istú retoriku a tú istú agendu ako Robert Fico. Oni by inak mohli byť normálne, že oni by sa mohli sfúzovať, keby tam neboli tie osobné animozity, lebo naozaj ich politická taktika, retorika je neviem, či opisujú od seba, alebo jednoducho sú to len naozaj že podobné typy osobnosti. Ale v podstate Igor Matovič robí to isté, že budem mlátiť ľudovitom odorom po hlave Zuzanu Čaputovú, aby som mohol povedať, že to všetko sú progresívci. Inak myslím si, že práve to, keď dvaja e, politici, ktorí síce oni majú svoj hardcore fan klub a môžu mať nejakú popularitu a nejakú preferenciu, ale ani Robert Fico zatiaľ neprekoná, že nedokážu oslobiť viac ako nejakú petinu populácie. Ale oni sú zároveň aj veľmi polarizujúci, že oni sú, pri tom, že majú ten svoj tvrdý fanklub, tak zároveň ich najviac ľudí nenávidí. Čiže keď dvaja takíto ľudia mlátia sústavne toho tretieho tak mu podľa mňa v politike významne pomáhajú. Mm -hmm, Uka ukazujú ježiš. všetkým ľuďom, ktorí ich neznášajú, že koho treba voliť. Nie, tak tak toto uh, podľa mňa nefunguje. Je to je to lákavá interpretácia, ale nie je to tak. Keď niekoho dostatočne intenzívne oblievaš kýblami, nie je to žiadna záruka, že mu... A keď si polarizujúca osobnosť, lebo to, to si k tomu dodal, to nie je žiadna záruka, že tí ľudia, ktorí teba nenávidia, začnú mať radi toho, koho oblievaš. O, o tom by ti Andrej Kiska mohol niečo porozprávať, napríklad. Ale nie, o tom som chcel... Jaj... Nepúšťajme sa do Andreja Kisku, lebo to je... To je na samostatné to, podcasty. Veď istia, ja, ja som to naozaj osobnosť. len úplne okrajovo e, spomenul. To, to, čo fungovalo u neho a inak a potom ešte, aká, aká je vecná podstata tej špiny, ktorou niekoho oblievaš, to sú úplne odlišné vesmíry. Môžem použiť aj aj pani Čaputovú a samozrejme to nie je len dôsledok toho, akým spôsobom sa o nej vyjadrujú Igor Matovič s Robertom Ficom, ale teda jej popularita tiež žiadnym spôsobom nerastie. Skôr naopak by som povedal. Je, ty si spomenul, že oni by mohli sfúzovať a že majú veľa spoločného. No... Oni majú spoločné prostriedky. V tejto špecifickej situácii sa nejakým spôsobom začali podobať aj ich ciele, ale to, už som to tu viackrát vravil, to pretože Igor Matovič už svoje ciele nevie dosahovať sám, to znamená mstiť sa nevdečným občanom, tak vlastne Robert Fico sa stal jeho použiteľným nástrojom. Dobre, keď vám nemôžem ubližovať ja osobne, no tak to môžem robiť v zastúpení Roberta Fica tomu viac menej vyhovuje, ale to sme asi e, trochu odbočili. E, chcel som ešte pri tom Igorovi Matovičovi spomenúť, že on iste e, bude na tom hlasovaní a bude hlasovať buď proti, alebo sa zdrží, to už je v dynamike toho hlasovania jedno, keď nehlasuješ za, tak si fakticky proti, ak si prítomný. Ale viem si predstaviť niekoľkých členov jeho klubu, že by tej vláde predsa len dali dôveru. A keďže tu sa bavíme o, o jednotkách, zvlášť ak teda tam bude výrazne menej ako 150 poslancov, ak tak môže to byť onen povestný jazyček na váhach a hoci by tých poslancov bolo 3, 4 alebo 7, môže to vlastne preklopiť tú situáciu na, na stranu ľudového Odora. Stále je tá pravdepodobnosť nízka, ale keďže ja som prajný človek, hľadám scenáre, ktoré k tomu povedú. Teraz nerípem, teraz sa zvedavo pýtam, ktorí poslanci, ktorí sú ešte stále v klube Igora Matoviča, by podľa teba mohli hlasovať za dôveru tejto vláde. Napadne mi Peter Kremsky, nie je to môj oblúbený poslanec, ale on sa vo viacerých prípadoch vedel vymedziť voči, sice nie príliš verbálne, ale pri hlasovaní áno, voči tým obľudnostiam, ktoré tam stváral Igor Matovič. Takže napadol mi on, trebárs môj oblúbený poslanec Šudík napríklad. A ešte by som niečo našiel. Ako naozaj, že boli by to máličko jednotlivci, nevidím im do hlav, nehovorím teraz, že, že sú to dobrí ľudia alebo tak, ale viem si predstaviť, že majú rôzny typ pohnútok. Gábor Grendel, čo ja viem. Možno, že áno. A to, to nie je také, že... Gábor Grendel má očarujúcu schopnosť tváriť sa v múdro, slušne, kultivovanie, ale keď si pozrieš pravého hlasovania, tak on v podstate držal lajnu úplne najposlušnejšie, že keď le on... level... Uh, aniž nebudeme ho urážať. Takto, toto mne neprišie, že by som patril k tým, poslanco, k tým novinárom, ktorí by nejakým spôsobom prepadli čaru Gábora Grendela, alebo si niesli nejaké posolstvo osobného priateľstva s ním a tým pádom mali nutkanie a hľadať tam stále niečo dobré a byť prekvapený, že to je sluha Igora Matoviča. Ale tiež by som našiel nejaké príklady, keď sa tom ani nie, že vzoprel, ale Nerobil sluhu až do úplne najväčších dôsledkov. Pamätám si, keď Igor Matovič to bolo niečo chcel šaškovať s tým, buď to bol ten 500-eurový bonus alebo niečo podobné, proste nejak to dostať na rokovanie schôze Chcel pokutným spôsobom a Gábor Grendel ako predseda parlamentu práve predsedal, viedol schôdzu. A normálne drzo odmietol proste dať hlasovať o, o tom návrhu Igora Matoviča, lebo povedal, že jednoducho nie, toto sa podľa rokovacieho poriadku nedá, takže nedám o tom ani len hlasovať. A čo ma musím povedať, trochu zaskočilo. Takže, no, hľadám scenár, taký som. Veď dobre, uvidíme, počkáme si, už to nie, nie je tak hrozne ďaleko. Nie, koľko to je vlastne, už máme dva týždne vlastne od vymenovania vlády, či to už budú aj tri. No veru, podľa mňa už tak sa preklápame do toho tretieho týždňa. No ak čiže vlastne do desiatich dní no, už čiže aj uvidíme programovanie. Veľa času na to už nie je a myslím si, že ľudový doldor aj nejak tak avizoval alebo niekto z jeho okolia, že ne, nechcú to úplne naťahovať, že na poslednú minútu. Takže čo skoro by sme sa mali dozvedieť? Tak možno, že budeme mať naozaj snú, dobrú správu niekedy o týždeň alebo dva. Čiže toto môžeme prekročiť už? E, môžeme. Ja toto naozaj vnímam ako veľmi formálny problém. E, skôr takú, že intelektuálnu zábavku ako, ako skutočný praktický problém tejto krajiny. Tak poďme k iným e, formálnym zábavkám, lebo vlastne tých praktických problémov sa tento týždeň veľa neobjavilo. Až toľko nie, ale priestor na rozprávanie je. Napríklad rozprával Jaroslav Nať, on rozpráva rád. Ach, e, takže, tá, táto je moja obľúbená, ale nech sa páči, načrtnem. Ne, načrtnem, že on bol v debate, ak som to dobre pochopil, s Robertom Kaliňákom, kde rozvíjali teraz už vlastne obľúbené témy obidvoch hentých brehov. No púšťali sa do dobrodružstva manipuláciu... myslenia, ako my keď rozprávame o práve. Tak oni rozprávali o manipulovaní volieb a Jaroslavovi Náďavi nenapadlo nič lepšie len povedať, že v ráji najvyšší ústavní činiteľia, respektíve ústavní činitelia, ktorí sú na to zmocnení, respektíve majú na to oprávnenie, tak dostali informáciu od nemenovaných správodajských služieb, že, a teraz nebudem presne citovať, skúsim Ja to môžem doplniť, ja si to tak zhruba pamätám, tiež ho neodcitujem, ale ma, disponujú spravodajskou informáciou, že nejaký slovenský občan prevzal od Ruskej federácie finančné prostriedky na to, aby ovplyvnil na slovenskú voľby prospek strany Smer. Tu si dovolíte aby opraviť. ich zmanipuloval. Tak presne, tá, toto tak, slovo tam bolo dôležité, že manipuloval. Uh, Začni ty. No, človek ani nevie odkiaľ začať. Uh, samozrejme, my vieme, že slovenskí politici používajú slova úplne náhodne. Uh, a podľa mňa Jaroslav Naci v danom okamihu ani neuvedomoval, že aký je rozdiel medzi slovom ovplyvniť a zmanipulovať. To je, to, to je taká prvá podstatná vec, že aj keby hovoril teda pravdu a aj keby bola tá spravodajská informácia správna, ona nie, nie je nová ani, ani záhadná, ani nepotrebuješ na tú spravodajské služby. My vieme, koľko rôznych hráčov tu na slovenskom mediálnom trhu funguje, ktorý naozaj priamo šíria rôzne dezinformácie, misinformácie, konšpiračné teórie, ktoré sú vyslovene v prospech Rúskej federácie. Samozrejme, že oni budú ten svoj mediálny obsah miešať tak, aby podporili strany, ktoré by mohli byť viac v prospech Rúskej federácie ako v jej prospech. Tu by som sa trochu... Nie, na, na, to, na to Nadia. nepotrebujeme spravodajské informácie, Jaroslava Náďa. Ale... Jednu poznámku som k tomu chcel. V zásade áno, ale nevieme o tom zatiaľ priamo, až na, myslím, že jeden prípad, že by to robili, tak povediať, v žolde Kremľa. Hej, on, e, oni to robia, e, vieme, za, za, za vieme že tie záujmy sa prelínajú, ale nevieme... Nemáme celkom na papieri, že by to robili e, za ich peniaze. Teraz to vyzerá tak, že to robia vie, ako keby z presvedčenia. Vieme, vieme o viacerých prípadoch, e, akože fakt, faktické, lebo vieme, že vydavateľ istého e, týždenne vychádzajúceho plátku bol na ruskej ambasade, myslím, že pýtať peniaze bol na svoj pýtaj, projekt. No áno. A, a potom vieme aj o tom, že, ale to, to, to už bol ten trestný prípad, čo už bola fakt taká, že, šp, že, že špiona, šplivová operácia, že niekoho platili za to, že tam šír naša vec. na toto nepotrebujeme Jaroslava, Náďa. Ale problematické je, keď povieš, že zmanipulovať, lebo to znamená niečo úplne ináko ovplyvniť, čo si on podľa mňa neuvedomil? Hej, čiže toto môžeme pripísať na toho, že používa slova náhodne, ako to robieval istý predseda Národnej rady a to sa v politike stáva normou. Ťažko, ako mne sa, tá norm, mne sa táto nová norma nepáči, ale OK. Ja si myslím, že on to použil vedome. Ale teraz poďme k vážnym veciam. Horší. Poprvé informácie z rozviedky sú naozaj spravodajské informácie. To nie sú, že právoplatne potvrdené rozsudky Najvyššieho súdu, čiže keď máme spravodajskú informáciu o podozrení z nejakého trestného činu, tak poprvé platí nejaká prezumpcia nevinný, podruhé spravodajské informácie sú veľmi neisté. Spravodajská informácia sa po slovensky správne povie, že klebeta od špiona, presne tak. Ktorú naozaj treba starostlivo overiť, potvrdiť e, povinnosťou tých ústavných činiteľov je odovzdať to orgánom činným v trestnom konaní, keď je tam podozrenie, že bol spáchaný nejaký trestný čin a tieto potom normálne vyšetrujú v rámci svojich zákonných kompetencií. Keď to niekto z tých ústavných činiteľov vykrámi, tak orgány činné v trestnom konaní sú celkom pekne v háji, lebo samozrejme, že každý, koho sa to týka, okamžite pozameta všetky stopy. Čiže ak aj hovoril Jaroslav nať pravdu, tak poprvé on, on je viazaný malčanlivosťou, on naozaj nemôže o spravodajských informáciách len tak trepať v telke, kedy si zmyslí. Po druhé, ak mali nejaké racionálne jadro, tak maril vyšetrovanie, respektíve ho podľa mňa úplne z No a po tretie vlastne trepal o veciach, ktoré nemá overené a on ich tam podsúval ako fakty a ešte nimi vlastne kydal na svojho politického oponenta. A teraz je úplne jedno, že čo si ja myslím o Robertovi Ficovi, ako pri všetkej neúcte k jeho osobe, aj k jeho politike, aj k jeho hodnotovému svetu. On má úplne rovnaké práva ako ktorýkoľvek iný občan Slovenskej republiky. A keď sa Jaroslav Náď zníži na jeho úroveň, tak sa stáva takým istým, ako je ona. Môžeme ho tam žuchnúť normálne do jedného mecha, že Fico Mazurek náď ako normálne vypratať na smetisko politických dejín a rýchlo zabudneme, že takíto ľudia existovali. Uf, a, teraz som prekvapený sám zo seba, to sa občas... Ideš ho obhajovať? Stáva, hej, <coughs> že, že mám ako keby... Potrebu vymedziť sa voči tomu, čo si teraz povedal. To, že v nejakom aspekte sú nejakí ľudia rovnakí alebo podobní, alebo dopustili sa niečoho porovnateľného. To neznamená, že patria do jedného vreca, že sú vo všetkom rovnakí, že sú rovnako opovrhnutia hodní ľudia. Podľa mňa Joslavnice v niektorých veciach zaslúži ostrú kritiku, niekedy zdravujúcu, niekedy až opovrhnutie, ale. To neznamená, že to, že v tejto veci sa podobá napríklad na Roberta Fica alebo Mazureka alebo Igora Matoviča, že je celkom ako oni. V tom, v tom by som sa ho zastal. A širšie k tejto téme, s tým, čo si povedal, vlastne bez výhrady súhlasím. Ja by som k tomu dodal, že ja ako človek, ktorému tak nejak založí na takých snešených slovách ako štátnosť a dôveryhodnosť inštitúcií a podobne. Mňa na tom prekážalo nie len na Roberta Fica nechýda, to, to, to mi neprekáža, ale že on vlastne spochybnil jeden z mála, ak nie jediný inštitút na Slovensku, ktorému vlastne až dosial dôverovali takmer vždy a takmer všetci. Totiž, že voľby sú tu jednoducho spravodlivé férové. Tá drobná výnimka sa týka roku 98, keď akože sa množili ani nie, že podozrenia, ale obavy a pochybnosti, či Vladimír menčer nesklzne k manipulácii volieb. Nesklzol. To znamená, že tento inštitút bol taký, o ktorý sme sa mohli oprieť. Že akékoľvek máme konflikty, prídu nakoniec voľby a či sa nám tie výsledky páčia alebo nie, všetci ich rešpektujú, lebo ich považujeme za férové a spravodlivé. Ale v poslednej dobe sa tu namnožili ľudia, viacerí, začal s tým Igor Mátovič, myslím, ktorý proste prišiel s absolútne nepodloženými rečami o tom, že ja neviem, budúce voľby už budú posledné demokratické, alebo vlastne už boli, lebo tu nastane popáde vlády, krutovláda, Roberta Fica s Borisom Kolárom, čo bolo iné zaujímavé, že z toho obviňoval svojho koaličného partnera vtedajšieho. No a potom samozrejme Robert Fica s tými Mazúrovka Mazúrkoucami, či ako to povedať? s predstaviteľmi republiky rovnako nepodložené z prostosti začali trepať o tom, ako sa chystá falšovanie volieb. Igor Mátovič si presadil zmenu ústavy na základe hentik svojich fantasmagórií, kde síce zabetonovali volebný systém, ktorý mne sa pozdáva, ale podľa mňa to sa nemá robiť na základe hentakých fantasmagórií. E Fico s republikou presadili tiež na základe svojich nezmyslov už nejakú zákonnú úpravu. No a teraz do toho prišiel ešte Jaroslav Naď, ktorý začne proste tu rozprávať o nejakých manipuláciách. A hovorím, podľa mňa on to slovo použil zámerne práve preto, aby zintenzívnil tú mieru obáv. Lebo keby vieš, použil to normálne ovplyvňovanie a tak, no veď to nikoho neprekvapuje. A teraz dúfam, že ma žiadne konšpiračné médiá akože nevystrihnú a ne, nezmanipulujú moje vyjadrenia, lebo sa mi žiada povedať, že to proste robia všetky veľmoci v najrôznejších krajinách, veď Spojené štáty, respektíve State Department na to má proste celú rozpočtovú kapitolu na ani nieže ovplyvňovanie volieb, ale spoločenskej atmosféry, politiky, hovorilo sa tu, podpora občianského sektora a tak. Ja to považujem za osožnú vec, nikomu to nevyčítam, ale v konečnom dôsledku je to snaha proste o zmenu verejnej mienky a teda ovplyvnenie volieb v rôznych krajinách. Na tom ale nie je vôbec nič problematické. Problematické sú niektoré spôsoby ovplyvňovania verejnej mienky. Ono to nie je ani také zložité, ako to na prvý pohľad vyzerá. Lebo ja takisto priznávam každému právo vidieť svet inými očami, ako ho vidím ja a môcť o tom slobodne hovoriť, písať. Je to, naozaj, ja som v tomto o mnoho liberálnejší ako drvila väčšina našich kolegov. A mne sa brídia akékoľvek zákony, ktorými sa snažíme regulovať slobodu slova, aj vôbec vypínanie nejakých portálov. Lebo to, to je na ľuďoch, či sú natoľko sprostí, že zožerú naozaj bars, čo. A potom je to ich problém, tak budú žiť v takom svete, aký si sami vyberú a vybudujú. Ja nemám ambíciu im to zlepšovať, keď si to chcú sami kaziť. Ale základný rozdiel je v tom, že mali by sme sa zhodnúť na faktoch. A potom z rovnakých faktov aj my dvaja veľmi často vyvodíme úplne odlišné závery a je to úplne legitimné, že každý vidí svet vlastnými očami. E, problém je s tými aktérmi, ktorí naozaj e, začínajú spochybňovať vôbec podstatu toho, že čo je fakt, že všetko je relatívne, nič nie je pravda a ktorí týmto naozaj, že likvidujú ako keby dôveryhodnosť nielen médií, ale akýchkoľvek inštitúcií, akýchkoľvek verejných autorí. Naozaj a pre nedemokratických aktérov je veľká výhoda, keď ľudia neveria nikomu a ničomu a každý každého nenávidí a v tom, v tom, chaose sa im potom ľahšie operuje, tomu to rozumiem. Je ale aj problém nášho štátu, že trošku odbočím. Sedel som s takýmto naozaj špičkovým odborníkom a teraz mu nechcem skomoliť meno a neviem, či by som si na ňo správne spomenul. Je to pán profesor, ktorý kedysi doslova, že stál pri zrode internetu ako takého technicky a ktorý dnes pre veľký národný think tank rieši medzi iným aj otázku, alebo skúma otázku práve týchto hybridných rozjeb. A O mal skvelú otázku, lebo povedal, že, no že rozoberajú vám tú demokraciu nejakými nepriateľskými narratívmi. že áno, a vy máte nejaký svoj vlastný príbeh, ktorým by ste si tú demokraciu bránili. Aha, nie. Čiže my tu naozaj dlhodobo zlyhávame v tom, že, že nemáme svoje vlastné príbehy, ktorými by sme sa vedeli brániť tým nepriateľským a na tom vyrástol celý ten ekosystém tých hoaxov. A Slovensko je v tomto naozaj extrémne zraniteľné. Vieme, že v rámci Európy sme naozaj na špičke toho, že koľko ľudí je schopných skonzumovať aké typy konšpiračných teórií. Ale toto je na úplne iný odborný rozhovor na úplne inej pôde. Toto nie je o tom, že príde minister obrany a povie, že niekto tu zobral peniaze na to, aby nám zmanipuloval voľby. Lebo to je poprvé, takto podané je to podľa mňa úplná sprostosť, po druhé, ja si myslím, že pokiaľ Ruská federácia niekomu dá peniaze, aby tu písal to, čo mu on sám možno verí, je to úplne to isté, ako keď americká vláda dá peniaze nejakej inej organizácii, aby tu budovala občianskú spoločnosť, otvorenú spoločnosť, posilňovala demokraciu. Je to súboj ideí, pokiaľ si nevieme tie svoje obhájiť, tak prehráme a to, to, to je náš problém, to nie je problém toho vonkajšieho aktéra, ktorý sa to snaží nejakým spôsobom podporiť. Asi keďže sa rozprávame o Rusku, tak keby som sa veľmi snažil takto. Asi by som našiel nejaké argumenty, prečo to nie je to isté, ale v zásade rozumiem, u mňa čo chceš povedať, je, je, veď ja som s tým tiež U mňa začal. hranica je otvorená výzva k násiliu, k zabíjaniu, nejaký pokus o prevrat, o násilné prevzatie moci. Ano, no. Tam to je niečo iné. A ja sa obávam, že Jaroslav nať tým, ako to podal, on to už staval do takej tej polohy, že toto je uh, naozaj taký ten ako keby že už fyzický zásah nejakej nepriateľskej mocnosti, ktorá tu nejakým spôsobom uh, ako keby zmenila tvoje hlasovanie, ktoré ty, tvoj výber v tých voľbách, že ich zmanipuluje, že my si síce vyberieme niečo iné, ale aj tak vyhrá ten, koho chcú oni. Preto o tom A toto tak... je na tom nebezpečné. Ne. Navyše Robert Fico mu to vrátil úplne rovnakým spôsobom, to je na tom najčarovnejšie. Hneď v zápätí A to už, že ideš k tomu úradnickému ohrazeniu? Áno, lebo veď to sú spojené nádoby. To, to, to je to isté z druhej strany barikády. A, za chvíľu, len som chcel ešte... Preto a, som bol taký obšírny, lebo som vedel, že sa k tomu dostaneme. A chcel som sa vymedziť proti tomu, keď si vravel, že brídí sa ti ja akékoľvek zákony, ktoré obmedzujú slobodu slova. Som si úplne istý, že sa ti nebridia akékoľvek zákony, ktoré obmedzujú slobodu slova. spomenul si aj viacero prípadov, kedy to podľa teba zákonne upravené má napríklad priama výzva na násilie a podobne a mnohé iné. Máme tu napríklad zákon o osvietčímskej lži, ktorý sa ti môže alebo nemusí páčiť, ale myslím si, že je príjmaný v zásade ako legitímny. Väčšina mojich predkov skončila v holokauste a napriek tomu ja tento zákon nepovažujem za šťastný. Ja som bol oveľa viacej na tvojom brehu, ale v uplynulých rokoch sa to u mňa trochu zmenilo, lebo naozaj to komunikačné prostredie... Sme v nejakej revolučnej fáze. Ja si myslím, že v horizonte niekoľkých rokov, možno desať ročí, sa s tým ľudia naučia poriadnejšie narábať, že budú najrôznejšie mechanizmy, a ako sa to vyčistí a ako budeme vedieť v tom normálne existovať. Ale špecificky v tejto prechodovej fáze, po druhé, keď je tu napríklad veľmoc, ktorej ide o zrušenie bezpečnostno-ekonomického poriadku, od ktorého my odvíjame svoju slobodu, bezpečnosť a prosperitu. Myslím si, že v takom prípade <glipodobí> viem si predstaviť naozaj mnoho nástrojov, možno nie vždy trestnoprávnych, ale proste obmedzujúcich, regulujúcich. V tomto, v tomto som oveľa otvorenejší tým štátnym zásahom ako ty. Samozrejme, uvedom si, uvedomujem si, že to je vratká pôda, nevieš, kto príde, akým spôsobom to použije. Všetko toto v plnej miere akceptujem, ale nemám rád tak, také tie kategorické vyhlásenia, že sloboda slova buď je, alebo nie je. To sú úplne nesmysly. Ja by som tu len chcel upriamiť pozornosť na to, že kľúčové asi nie je to, akým spôsobom povedzme tá Ruská federácia operuje na Slovensku, lebo operuje úplne rovnakým spôsobom, ako kdekoľvek inde v Európe. Používa vo Fínsku tie isté prostriedky ako na Slovensku, len vo Fínsku je úplne neúspešná a na Slovensku je úplne úspešná. To je no, dané nami, od toho ako som... spoločnosťou. A to nejakou zákonnou reguláciou ty nezmeníš. Samozrejme. Reálne. Samozrejme, že to môžeš zmeniť. Možno nie nás, ale tie spôsoby, ako sa to k nám bude dostávať, čo sa k nám vlastne dostane. Áno, ty si povedal, že sú rôzne spoločnosti, s tým úplne súhlasím a, a dodávam, že v rôznych spoločnostiach potrebuješ rôzne regulačné opatrenia. Ja na tom nevidím nič vlastne sporného a problematického. Ja si myslím, že problém nie je v tom, akým spôsobom u nás e, pôsobí, e, pôsobia rúske hybridné aktivity, ale to, že čo sme my za spoločnosť a že kľúčová otázka je, že či my na ten západ vôbec patríme alebo nie. No ja som my... zhodne na deň viac presvedčený, že v podstate nie a že to bolo mil. Táto spoločnosť na tom jednoducho nie je dostatočne zrelá a môžeme to regulovať akokoľvek chceme, aj tak nám ten kotol nakoniec pod zadkom vybuchne, lebo takéto sú na nálady medzi ľuďmi. Vždy sa to k ním nejak dostane. Regulácia na internete, to je úplne samostatná oblasť, to by sme tu museli mať niekoho, kto rozumie aj technickému pozadiu, kto by vedel zrozumiteľne vysvetliť, že prečo to nikdy nefungovalo. Ani v Číne to nefunguje, kde teda vedia regulovať u, na úplne inej úrovni ako u nás, keďže nie sú práve obmedzený žiadnymi demokratickými mechanizmami. Čiže toto je asi taká nejaká filozofická otázka, ktorú my aj tak nerozhodneme. E, Chcem tu technicky sa poznáme... aj poriadne nevenujú. Chcem tu technicky poznávať, že, že, v tomto s tebou až kategoricky nesúhlasím. Ja, ja proste nepríjmam tento ako fatalistický narratív, že či vlastne patríme alebo nepatríme na západ a, a tým pádom už je beh dejín určený, tak na čo by sme niečo robili, ak som ťa zhruba pochopil, lebo ak nepatríme, no tak nám to vybuchne pod zadkom a, a je to vlastne jedno. No nie, mne sa zdá, že ja neviem presne, čo to znamená, že patríme alebo nepatríme. Sme jeho súčasťou, jeho vlastne súčasná podoba a naše zapojenie doň pre nás má enormné, ako som povedal, bezpečnostné, spoločenské, ekonomické výhody a aj pre nás povinnosťou až vlastne púdom seba záchovy robiť opatrenia, ktoré budú prispievať k tomu, aby sme zostali súčasťou fungujúceho západu. No ak sa mi podarí otrieť e, na recepciu nejakého uzavretého klubu niekde, tak tiež tam budem viedať tie misie, ale to neznamená, že tam patrím. Však e, ale Hej, je... ale potom nie celkom rozumiem, čo to znamená. Ale veď dobre, sme si povedali. Už sme pri tom Ficovi. No a vlastne Robert Fico teda oplatil rovnakou mincov, keď vytiahol nejaký zápis úradníkov z ministerstva obrany o služobnej ceste na seminár na pôde NATO, kde rozprávali práve o týchto hybridných rozbách. A ono je to opäť nádherná hamba na mnohých úrovniach a na oboch stranách barikády. Jedna vec je, že, je, že ja neviem, či si toho Robert Fico je vedomý, ale áno, toto sú naozaj štruktúry, ktoré vytvoril ešte on v rámci toho boja proti hybridným hrozbám, kým ešte vládol a ktoré chodia do NATO pravidelne na rôzne pracovné stretnutia, semináre, kde veľmi otvorene diskutujú so svojimi partnermi v NATO o tom, čo sa na Slovensku deje a čo sa s tým ešte dá urobiť alebo čo sa s tým nedá urobiť. Možno treba to vysvetliť a toto si neuvedomuje než široká verejnosť, ale ani drvivá väčšina našich politikov, že v NATO sa ruské hybridné operácie normálne berú ako súčasť rúského vedenia vojny proti Západu už dlhodobo, už naozaj roky. Majú tam na to vytvorené štruktúry, ktoré vlastne bojujú ako keby v tých protihybridných operáciách. A oni samozrejme nebojujú vojenskými metódami. Je to začlenené pod NATO. Ale to sú ľudia, ktorí sú informatici, ktorí sú nejakí špecialisti na komunikáciu a snažia sa práve čeliť týmto hybridným hrozbám. Znamená naozaj dezinformácie, hoaxy. Ja si teda nemyslím, že to robia úplne efektívnym alebo šťastným spôsobom. Zároveň si nemyslím, že viem o nejakom lepšom, než akým to robia, čiže držme im v tom palce. Ale celá tá situácia je o tom, že prídu slovenskí úradníci a rozprávajú svojim partnerom v zahraničí, že naša, keď preložíme ten dokument do zrozumiteľnej jednoduchej Slovenčiny, tak tam oznelo, že náš štát dlhodobo nič nerobí, je úplne impotentný totálne v tom zlyhala aj posledná vláda. E, volebný výsledok pravdepodobne do značnej miery obvinia práve tieto informačné vplyvové operácie z Rúskej federácie. Skúste nám s tým nejako pomôcť. Oni nehovorili o tom, že pošlite tu vojakov a vyháňajte z volebných miestností voličov smeru oni presne žiadali, predpokladám na základe toho, keď som si čítal ten dokument, že hovorili o tom, že bolo by dobre, keby tu prišiel nejaký tím, nejakých ľudí, ktorí by nám vedeli poradiť, že ako ešte inak čeliť práve tým ruským naratívom, ktoré nám tu rozkladajú spoločnosť. Robert Fito z toho urobil uh, útok na opozíciu, e, volajú, tu na, volajú tu NATO na potlačenie slovenskej opozície. No, úplný nezmysel, ale e, jedna vec, že aká je hamba, keď slovenskí úradníci musia v Bruseli plakať, že náš štát je totálne impotentný a na, naozaj, že aj keď ich platia za to, aby robili túto prácu, vlastne nemajú žiadnu reálnu politickú podporu a, ne, a, a nedokážu ju robiť, lebo lebo majú zviazané ruky, lebo to z toho do značnej miery vyplýva. Ja trošku som sa týmto veciam venoval tak viac dohlbky. Nech sa páči, ja som tam, tam výložene slabý. Ne, sa tam medzi riadkami, medzi riadkami to bolo veľmi divoké čítanie. Ďalšia vec, že s prepáčením, čo za kreténa napíše, že formálny report zo služobnej cesty, ktorý píšeš preto, že niekto, kto vyúčtováva pracovnú cestu, potrebuje mať pár bodov na papiery, ktoré založí do šanónu a nikdy v živote to nikto nebude čítať, že ktorý idiot do takéhoto dokumentu, o ktorom vie, že on nemá ani stupeň, že dôverné alebo vyhradené, to nemá žiadne utajenie, píše citlivé veci, ako ktoré hovoria o tom, že tento štát je úplne impotentný v nejakej oblasti svojich bezpečnostných štruktúr. Že my tu vlastne ako keby tú protihybridnú obranu máme úplne nefunkčnú. To by som si ja ako úradník dovolil napísať na papier, ktorý by mal aspoň ten štempel, že je dôverný a nemôže o ňom hocikto hovoriť hocikomu. Toto bohovie, ako funguje, tie informácie podľa mňa nie sú žiadnym spôsobom ani vyhradené, ani dôverné. A sú to, citlivé to, to, a sú zneužiteľné. ale niečo veľmi podobné, oni by ti, možno nie práve títo ľudia, že neviem, do akej miery by ti treba smeli poskytnúť rozhovor a podobne o týchto veciach, ale mnohí iní ti ich povedia úplne bez problémov do rozhovoru, do médií. V podstate si to čítame opakovane. Čiže toto nevnímam tak problematicky. Predstavujem si, že je to pre nich proste technická záležitosť, vie, že tak ako v korporátoch, keď niekto vedie tie tzv. meeting minutes, he, že proste zapisuje, čo zaznelo na tej porade, tak tu na to rovnako mechanicky niekto tam nahádzal s tým, že sa to šupne do šuplíka, kde už sa na to nikdy v živote nikto nepozrie, akurát to nerátali teda s Robertom Ficom, ktorý z debaty ktorá zrejme mala aj nejaké také menej formálne aspekty, urobil tému ohrozenia štátu, respektíve ohrozenia terajšej opozície, čo ona si vníma ako zhruba to isté. A tá jeho tlačovka mala jeden vrcholne pozitívny moment, to, že sa na ňu postavil s poslancom Tarabom. Tak myslím si, že ich... A práve v tejto veci. Myslím si, že ich spoločný svetonázor v tejto veci nebol žiadnym tajomstvom. Napokon pán Taraba, ak som to dobre pochopil, bude na kandidátke SNS, čiže jeho zaradenie v tomto je, je úplne zrejme, je to človek z kandidátky SNS. O tom, akým smerom sa uberá Robert Fico so svojím smerom, nie je žiadnej pochybnosti, čiže áno symbolicky to bolo vhodné, ale nikoho to isté neprekvapilo. Ja vždy hovorím, že v politike sú dôležité aj gesta a toto bolo také gesto, ktoré je dôležité, bude, že áno, my s náckami to vidíme takto. Ale veď to je vlastne aj férové voči občanom. Naozaj nikto nebude prekvapený. Robert Fico nám celkom otvorene vraví, s kým a ako si predstavuje budúcnosť Slovenskej republiky a najmä svoju. Čiže v tomto zmysle je to služba občanom, že ich rozhodnutie bude naozaj informované. Že tých 20, neviem koľko percent, ktorí zrejme 30. septembra dajú svoj hlas Robertovi Ficovi, to urobí s plným vedomím, že to dáva Robertovi Ficovi, ktorý je pripravený, hoci aj s fašistami, urobiť čokoľvek, čo považuje za vhodné a osožné jeho politickým záujmom. Ja si myslím, že on tých fašistov priamo potrebuje, aby za neho urobili špinavú robotu a potom si nad nimi mohol umyť ruky a trošku ubrať plyn a potom ho budú všetci ľúbiť. Vlastne už tá vláda s Vladimírom Mečerom bola o tom, že a vždy on skanibalizoval každého koaličného partnera. Ale každopádne ono to malo to čaru, že postaviš sa tam vlastne, môžeme povedať, že s fašistom, pretože ten človek prišiel do Národnej rady na kandidátke fašistickej strany. Jo, on sa tam postaví s fašistom a povie, že aktivity nášho najbližšie, našich najbližších spojencov, s ktorými sme v jednom obranom bloku, ohrozujú moje záujmy na Slovensku. Lebo to, toto je jadro toho odkazu, ktorý... No tam veď to je vlastne mnohovravné, tiež sme sa z toho uh, mnohé dozvedeli, že vlastne existenčné záujmy toho západného bezpečnostného bloku sú v príkrom protiklade so záujmami Roberta Fica. Tiež užitočná informácia, hoci tak medzi rečou utrúsil, že Robert Fice vždy skanibalizoval každého, s kým vládol. Tam by som sa ohradil, ja, ja som v tomto trochu puntičkár. Platilo to v tej prvej vláde 2006 až 2010. V tej druhej tam skanibalizovať nemal koho. Tam vládol ke sám. Keďže v nej bol sám. A v tej tretej tam vlastne tiež nikoho moc neskanibalizoval, lebo do nej vliezol s 28% a vyšiel z nej s 18% to, že zdemoloval, alebo, alebo že, možno nie priamo zdemoloval, ale proste, že v spoločnom pôsobení s ním e, trpeli ostatné strany, to platí, akurát voči tomu slovu by som sa skanibalizoval, to by som sa ohradil, lebo teda podľa mňa on most neskanibalizoval, myslím si, že ani sieť neskanibalizoval, ale že zničil to samozrejme úplne, sedí tým treba, aby rátali aj jeho potenciálni partneri. A podľa mňa taký, napríklad Pedro Pellegrini s tým ráta. On, on ich ani nezožral, on ich iba tak vyhodil na smetisko. Tak, tak to vyšlo. No. A, ale A on nie, po, že by ale chcel ich ich zničiť, ich, ale tak to vyšlo. Ja, no. Použili ich pre svoje účely viackrát, to by sme si určite vedeli spomenúť aj na niektoré konkrétnosti, keby sme veľmi chceli. Každopádne, uh, ja si myslím, že on bude potrebovať takých tých čo najviac kovaných náckov, ktorí tu urobia taký ten, že keby sa mu teda podarilo uchopiť moc, že ktorý tu na nastolia naozaj ten poriadok jak remeň a potom, keď už ten poriadok bude zavedený a stane sa novou normou, tak je môže trošku stúpiť na krk, ich stiahnuť z obehu a povedať, že toto chalani trošku prehnali a síce tu bude ten poriadok ako remeň, ale všetci budú mať pocit, že je tu ten dobrý robofico, ktorý nie je taký zlý nácek, ako ty naozaj náckovi, ale on je taký ten dobrý nácek, pod ktorým sa lepšie žije a tak to krásne konsolidovať pomery aj dlhodobo. Čiže toto by som ja bral ako jeden z jeho taktických uh, zámerov, že ne, ne, nedáva si on tam trebar z toho tarabu, že úplne náhodou on, on presne vie, aký signál chce vyslať samozrejme. Lebo ja o Robertovi Ficovi by som dokázal povedať veľmi veľa nepekných vecí, ktoré by sa mu nepáčili a kto vie, či by niektoré aj neboli, že na nejaké priestupkové konanie, že, či by to nebolo nejaký že priestupok v občianskom spolunažívaní a tak že urážka. Ale jednu vec o ňom nemôžem povedať, že je hlúpy lebo to teda rozhodne nie je a kým teda na slovenskej politickej scéne podľa mňa nemáme žiadneho politického stratéga, tak máme aspoň jeden a pol taktika tak, že taktizovať naozaj vie Robert Fico a potom sa o to ešte občas pokúša Richard Sulík a to je aspoň dobrým zdrojom zábavy to áno, a hoci na dnes asi tam nič na Richarda Sulíka nemáme. Akorát k tomu taktikovi Robertovi Ficovi by som pridal ešte jednu poznámku. Súhlasím, že nie je hlúpy, na druhú stranu presne nie je to e, žiaden stratek a, a, neplatia tie mýty, ktoré ešte pred niekoľkými rokmi všeli, kto bol ochotný šíriť, ako on rozmýšľa na 4 alebo až 15 ťahov dopredu v tom trojrozmernom šachu. Naozaj nie on nejako inštinktívne, intuitívne e, niekam ide, občas nejaké bezprostredné kroky premyslí, to áno. Ale môžem, aby, áno, a ja by som to doplnil, on je podľa mňa najúspešnejší vtedy, keď ide ako keby sám za seba, že je autentický, že si nenecháva radiť e, práve v tom politickom marketingu. A teraz je on podľa mňa najautentickejší, aký kedy bol. Aj, preto si myslím, že nikdy nebol taký nebezpečný ako práve teraz. To sedí. A jednu poznámku som ešte k tomu chcel, že to uvedené platí, že mu to ako tak ide v okamihu, kým nie je v defenzíve. A on keď sa ocitne v defenzíve, tak je proste v panike, pálí, vymýšľa a veľakrát si strelí do nohy. To bolo najviditeľnejšie v tom období po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, ale naozaj by sme našli viacero e, takých prípadov. On, keď je v defenzíve, tak proste panikári. A to by som vlastne odporúčal e, jeho prípadným konkurentom alebo nepriateľom, že to je veľmi úžitočné dostať ho do nejakého typu defenzívy. Ja viem, že to je akože prezieravá rada, hej, že dostane niekoho do defenzívy, ale proste, že nevyplatí sa e, dávať mu priestor a nechávať ho nech pôsobí, napríklad, ako keď, a to len ilustrujem, že ako keď Richard Sulík povedal, že a veď nechajme Igora Matoviča, nech si robí, čo chce, aspoň sa občania dozvedia. No, toto, keď napríklad necháš Roberta Fico, tak občania sa dozvedia a nebude im to prekážať. Áno, pre mňa je bizarné to, že to ako keby ťažiskovú tému volieb naozaj určuje Robert Fico. To sú veci, v ktorých on je proste dobrý, vie, že on, aj keď teraz tam napríklad už, ak som dobre pochopil, nemá toho Mareka Maďariča, ktorý bol naozaj užitočným človekom, čo sa týka stratégie, smeru a to bolo vidno, že vedia, čo robia. Ale aj teraz, takto on už zase neútočí na 40% vie to, teda je odkázaný na tých 20 niečo čo to uvidíme, koľko to bude, možno dokonca menej ako 20 dní, nevieme, ale zrejme okolo tejto hranice sa to bude pohybovať. A keďže ale nikto výraznejší tu nie je zatiaľ, kto by to vedel udať nejakú tému, no tak on si vlastne môže vybrať a oni keďže sú géniovia, tak mu na to skočia napríklad ako Jaroslav Naď s tou manipuláciou volieb. Ale to už sa vraciam. To, to som chcel, že on naozaj veľmi dobre číta nálady v spoločnosti, on nepotrebuje prieskum Globseku na to, aby vedel, že tu je to tak naozaj polná na pol s tou podporou Ruska, alebo teda minimálne, že nadštandardne vysoká na európske pomery. A on, on vie, že on nepotrebuje 50% vo voľbách, respektíve, že ani nemôže mať. On vie, že potrebuje vyzbierať z politického trhu práve tento potenciál, ktorý tam je. A veľmi šikovne na to cieľi v rámci daných možností, pričom on by mal pomerne, lebo veľa bude závisieť samozrejme od vývoja na Ukrajine. To v značnej miere ovplyvní náš volebný výsledok, že či sa tam niečo udeje, čo sa tam udeje, alebo sa tam vôbec nič neudeje. Le, lebo toto je ťažisková téma Roberta Fica, že ja vás ochránim pred vojnou a pred všetkým zlým a bude mu to fungovať, lebo ho, to, le, lebo ho nechal, v skutočnosti toto v tomto okamihu nie je najväčším ohrozením pre Slovensko. Eh, ohrozením by sa to stalo, keby Ukrajina padla, čiže našim bytostným záujmom by malo byť podporovať u všem možné, ako len môžeme, čiste zo zličných dôvodov. Eh, to nie je o tom, že Robert Fico je taký geniálny taktik. To je o tom, že on v tomto nemá súpera. Tu tie ostatné strany, ako keby nevedeli uchopiť reálne problémy, ktorých ľudí trápia, že tu denne sa ti valia nejaké správy zo zdravotníctva, zo školstva, že ako už naozaj všetko kolabuje, nič nefunguje. A dokázal z toho niekto urobiť, že presvedčivú volebnú tému? No nie. Niektorí sa trochu snažia. Napadla mi SAS, čo je samozrejme problematické pri strane, ktorá bola súčasťou tej koalície, ale aj tak je mi to sympatické a oceňujem, že okrem vykrikovania nejakých hesiel, že keby sa nekradlo, alebo s hentým nie a s tamtým nie, naozaj sa snažia artikulovať a forsírovať nejaké témy, napríklad zdravotníctvo a školstvo, okrem iných, ako spalovanie, spalovacie motory a podobne, ale to odložme nabok. Čo sa týka tej budúcej vlády, skúsim tak nejaký akože oslý mostík k ďalšej téme, ktorú... Ďalšia nádej našej politickej scény, nie to som sa chceli dostať, že kresťanská demokracia vstávajúca z popola. Áno, áno. Personálne obnovená. Personálne obnovená aj inými ľuďmi, ale ja som sa chcel špeciálne pristaviť pri Františkovi Minkloškovi, ktorého predstavili ako posilu do ďalších volieb. A pre mňa to bolo z viacerých hľadísk niečo, že zaujímavé, niečo dokonca pozitívne. Zaujímavé bolo, akým spôsobom respektíve ten samotný návrat. Lebo ja si pamätám, zrejme aj ty, ako z KDH odchádzal. Oni boli e, taká štvorica aj s Vladimírom Palkom, pánom Minárikom, dnes už nebohým, ak sa nemýlim, a pánom Rudolfom Baverom. Dúfam, že tomu slúži zdrovie. Či to, ježi, dúfam, že som sa e, v niečom nezamotal. Opäť sa púšťaš do detajlov, ktoré v zásade Zbytorne nikoho spomínam, nezaujímajú a Úprimne povedané, ja som vtedy z úľavou týchto ľudí pustil z hlavy a nesledoval som ich ďalšie osudy, kým to z nejakého dôvodu nebolo relevantné. Čiže za, za túto vetu si zodpovedaš sám. To je pravda. Mohol som si to odpustiť, ale proste ich osudy má, respektíve toho zoskupenia ich politického, má ešte nejaký čas zaujímali. Bol som totiž na tej tlačovke, keď odchádzali, keď A vtedy boli ešte všetci nažive zo zárukou. To, to, ťa viem uistiť, že vtedy všetci žili. To áno, ale ja si z toho naozaj akože nechcem robiť žarty, chcel som len no, niečo spomenúť. No a Vtedy rozprávali o tom, a to dokonca priamo František Mikloško, nebudem ho citovať úplne presne, ale myslím si, že tá parafráza sa bude veľmi ponášať na to, čo zaznelo, že odchádzajú z KDH, lebo už tam jednoducho nemôžu byť, lebo tam vládne atmosféra, alebo až ideológia pragmatizmu a oportunizmu, ktorej s sú páni Brocka, Hrušovský a pani Mária Sabolová. Neviem, prečo si tie mená stále, pamätám teda, Hrušovský bol aspoň predseda, ale tí zvyšní boli neúplne najvýraznejší politici na scéne, ale nejak mi to uviazolo v hlave, ako sa proti tomu vymedzil a proste dával na piedestal, alebo všetci štyria dávali na piedestal svoje pevné ideové princípy a, a predovšetkým sa vymedzovali voči tomu, ako KDH uvažovalo, že bude spolupracovať so Smerom. To bolo ešte po tých voľbách 2006. No a teraz František Mikloško sa do toho KDH, a on sa nevrátil celkom do KDH, on je na kandidátke ako nezávislý, vtedy totiž vravil, že do KDH sa nikdy proste nevráti, tam sú dvere zatvorené, čo vlastne formálne dodržal, nie je v tej strane. No a dáva také rozhovory, v ktorých vlastne úplne otvorene hovorí, že treba sa v tejto situácii správať pragmaticky a oportunisticky. On tie slova nepoužil, ale že jednoducho vidíme, aká je politická realita, napríklad vo veciach, ktoré on síce považuje vnútorne za dôležité, ako sú proste, že zákaz interrupcií a podobne, tie ich kresťanistické kráľovské témy, povedzme. On hovorí, že to proste zákaz, my vidíme, že sa to politicky dosiahnuť nedá, tak treba to robiť nejakými inými spôsobmi, ktoré sú vlastne že v príkrom rozpore s tým, čo oni hovoria, ale proste, že treba inak a, a toto už skúsim poslednú vetu, viem, že dlho rozprávam, úplne rúkolapne vlastne nakreslo budúcu koalíciu, ako si ju predstavuje, že zo so Smerodina, z SAS, s progresívnym Slovenskom, a s hlasom by sa tá väčšina v parlamente dala vyskladať. Čo je veľmi zaujímavý oblúk od toho, že nebudeme v KDH, lebo to uvažuje o spolupráci s so Osmerom, že vráciam sa na kandidátku KDH, aby som prispel k tomu, aby vznikla vláda s hlasom, ak to veľmi zredukujem. Dobrodružstvo spomínania je ešte rizikovejší podnik ako dobrodružstvo myslenia, lebo pri myslení sa vieš opierať aspoň o nejakú logiku, pri, spomín... pri spomínaní sa musíš opierať o veľmi nespoľahlivú ľudskú pamäť, pokiaľ nemáš pred sebou nejaký rešerš. Ja si teraz neviem spomenúť na krstné meno predsedu Majerského. Milan. Milan Majerský bol včera u Janky Dybákovej v nahrane u nás v televízii Joj spolu s Petrom Pelegrinim mali krásnu diskusiu, kde si v podstate veľmi pekne padli okolo krku. Nesľúbili si lásku, ale teda naozaj nikto z nich nevidí jediný dôvod, prečo by nemohli po voľbách spolupracovať. Ak sa im podarí vyhnúť všetkým tým etickým témam, ktoré polarizujú spoločnosť, Milan Majerský povedal, že pre, pre KDH je úplne naozaj no-go, keby chcel niekto žiadať registrované partnerstva. Peter Pellegrini povedal, že oni vôbec nemajú záujem otvárať nejaké kultúrno-etické témy. Pre nich by bolo no-go, keby chcel niekto meniť e, interrupčnú politiku, na čo aj Milan Majersky tak naznačil, že však to sa, s tým sa dá žiť, že to zostane zakonzervované tak, ako to je. Ale aj Peter Pellegrini tam priamo naznačil, že čo si nevie úplne predstaviť je kompatibilita KDH s progresívnym Slovenskom. A to si teda neviem predstaviť ani ja. E, práve preto, že nie len e, meno ako Mikloško, ale aj Škripek. Áno, to je ďalšia posila, uznávam. Čo je... A tak to, Áno, ja si pamätám Františka Mikloška ako politika, s ktorým som mohol nesúhlasiť, že úplne príkro, takmer vo všetkom, čo reprezentoval, ale nikdy som mu nemohol vytknúť niečo, že po ľudskej stránke, po intelektuálnej stránke, že naozaj to bol kresťanistický, konzervatívny politik istého formátu a s nejakou kultúrou, nejakou mentálnou výbavou môj problém s KDH je, a to, to, je práve to, že siahajú po otcoch zakladateľoch, že oni sa hlásia k tej pôvodnej DNA KDH, ako keby, ktorá z môjho pohľadu je určite oveľa viac kresťanská, než demokratická, dokonca veľmi okrajovo demokratická, veľmi silne kresťanská. A pre mňa je tá DNA naozaj do veľkej miery na oľudácka. To, ako naozaj na začiatku 90 rokov, ako sa KDH správalo, ktoré témy otváralo, uh, akým spôsobom ich komunikovalo, to, tam bol cítiť veľmi silný sentiment za vojnovým štátom, za Jozefom, tí som u mnohých členov. Oni potom tak postupne poodpadávali, vyhnili z tej strany, ale to si tá strana, kde si v tom svojom odkazení si a tým, že vyťahuje faraónov, ktorých už kedysi uložili do pyramídy a strká si ich na kandidátku, ako keby sa trošku hlásila k tým pôvodným koreňom. Toto je pre mňa také, že... Ja, ja viem, že to tam nebude asi nikde explicitne povedané, aj že dnes už nikto nepôjde s transparentom, že rehabilitujme Jozefa Tisa. Ale ja tam tieto spodné prúdy vždy budem cítiť u tých pôvodných členov KDH a nepomôžem si s tým, ak proste pre mňa to tam je prítomné. A keď to skombinujú so škripekom, tak v podstate sa k tej DNA ani nemusia hlásiť, lebo to ešte posúvajú na vyššiu úroveň. No. Tá strana nikdy nebude kresťanská, ne, nikdy nebude konzervantívna v zmysle, že by mohla byť e, priateľná pre sekulárneho konzervatívca, povedzme to takto. Dobre, rozmýšľam som odkiaľ začnem, tak si mi to uľahčil, začnem od seba. Ja ako sekulárny konzervatívec som KDH opakovane volil, síce už relatívne dávno, vtedy, keď vypukla tá kultúrna vojna s referendom proti homosexuálom a vzhľadom na to, čo som videl, čo akým spôsobom sa KDH do, do tej vojny zapojilo, tak som si povedal, že, že tu som proste, že naozaj skončil všeli, čo som bol ochotný tolerovať, ale hen tam už nie. No a pred, tými voľba, pred týmito voľbami som si KDH vlastne zaradil tiež že s mnohými výhradami iste, ale že vlastne teoreticky áno. Lebo tie ľudácké korene, ktoré ty si spomenul, oni, oni tam samozrejme niekde boli. Akurát František Mikloško sa mi nezdá, že... On nebol ako úplne ako to radikálne krídlo. Práve, že on, on bol ako keby v opozícii voči tým neoludáckým koreňom čo samozrejme nevylučuje s tým, že keď sa na ňo pozrieš, tak si na to spomenieš akurát z trochu iných dôvodov. A ja myslím si, že teda Františkom Mikloškom sa tam niečo také vracia. V tomto je KDH, myslím si, že čitateľné. Oni prešli nejakým vývojom, to znamená, že ten neoludácky sentiment, hoci tam môže ešte u niekoho prežívať, ale podľa mňa vlastne už prekonali a prešli na neviem, či to nazvať, že moderným ľudáctvom, ale proste na ten moderný formát slovenského kresťanizmu. To ktorý záže, môže moderné, o... Moderný kresťanizmus by som v tom... Byť, to, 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 no, moderný, to... ako, Môže no. byť kresťanizmus moderný? No, môže, môže, <laughs> lebo reaguje na ako keby moderné výzvy. V tomto prípade táto tá, okay. ich zdesenie a, a, a legalizáciou homosexuálnych zväzkov to, a tak ďalej. E, e, stredovek e, s internetom a jadrovými technológiami, tak... A s, a s Ono je to možno pre niekoho kontraintuitívne, intu, kontra ale samozrejme, že, že moder, moderný konzervativizmus ani moderný kresťanizmus, to sa vnútorne nejako nevylučuje. Proste aj, aj tie staré ideové prúdy reagujú na, na nové okolnosti. Na, na to myslím nie nič prekvapivé. Čiže pre mňa to bolo nejako realistická tá voľba s osobami ako Branislav Škripek, to, to naozaj to by som si musel odhryznúť, ruku tam už ani ja nie som, lebo... Neuveríš, kamarát? A aj... aj ja som uvažoval nad tým, že ak sa KDH priblíži preferenčne do takej zóny, že, že bude aká taká istota, že to dajú, že či by nemalo zmysel im dať hlas, lebo tieto voľby už budú možno naozaj o tom, že či my zostaneme nejak integrovaní v euroatlantických štruktúrach, alebo naozaj, že otočíme o 180 stupňov geopolitické smerovanie a v tom prípade by mi dávalo zmysel ako keby, zachraňovať KDH, aby tam, aby tam, boli, lebo vieme, že naozaj to Robert Fico môže dopadnúť ako Vladimír Mešer, že vyhrá voľby, ale nebude mať s kým zostaviť vládu a o to sa to bude reálne bojovať, čiže čím viac strán zachránime ako keby tých prozápadných, tak tým väčšia šanca, že vznikne nejaký zlepenec, ktorý možno prežije aj najbližšie dva roky a máme aspoň odklad, Co za dva roky sa môže všeli čo možné zmeniť, ako keď môže Donald Trump vyhrať v Amerike voľby bude úplne všetko jedno. Ale v tomto okamiu to presne mám to isté ako ty, že, že čo, škrípek? Nie! Chcel som tam dať takú poznámku. Kamarát a trochu kolega Rado Ondřejíček, kedy si na jednom portáli Humno.sk napísal taký protikádehácky článok ja som naň potom odpovedal, ale teda ten jeho sa volal že KDH dvojbotka SNS pre pokrytcov, kde vysvetloval, že ono je to vlastne to isté, len to má taký akože krajší náter a sú to akože tí pre nás. Tak v tomto ja som z jeho pohľadu bol v tomto zmysel pokrytec, ale už teda so škripekom to nedávam ani ja. A to je od nich vlastne tiež férové, že otvorene vrávia, že o naše hlasy oni nemajú záujem. oni proste sa vyberajú inou cestou, s inými ľuďmi. A to teraz nemyslím vôbec ako výčitku, to je vlastne len je, je to, tak, ako som to rozprával s tým smerom, je to len férové, že hrajú s odkrytými kartami a, a, a vieme sa kvalifikovane a informovane rozhodnúť. Čo sa týka tej spolupráce s progresívnym Slovenskom, ty si hovoril, že si to nevieš predstaviť. Ja vám v tomto predstavivosť bohatšiu videl som ako sa do jedného politického lôžka zmestil Béla Bugár aj s Andrejom Dankom, aj s Robertom Ficom istý čas dokonca aj s Radoslavom a Procházkom. Viem si naozaj predstaviť mnoho vecí, veď tie strany sa ani nevylučujú. A, a aj si aj odmyslím ten rok 2016, veď Voľby v roku 1998 boli v veľa veciach v tomto podobné, že sa tam naozaj zliali, že postbolševici vtedy ešte zľahka neoludáckým KDH a s bárským iným. A keď tam bol niekto kvalifikovaný ako Mikuláš Zurinda, takto dokonca sa predrgáľalo aj celými štyrmi rokmi a aj to malo naozaj istné výsledky. Čiže predstaviť si viem. Je tam teraz niekto taký kvalifikovaný, že no, to, to, je... to, bola rečnická otázka. Ja len ak by, a teraz naozaj sa pozeráme do kávovej usadeniny, hej, si predstavujem, že prebehli voľby a rokuje sa tu o nejakej koalícii, ktorej súčasťou by mal byť aj by mal byť aj hlas aj progresívne Slovensko, aj KDH, tak ja by som len tým nie veľmi skúseným, vonaby uh, politikom z progresívneho Slovenska chcel pripomenúť príbeh Richarda Sulíka, ktorý skôr ako začali koaličné rokovania, spláchol všetky svoje liberálne požiadavky alebo sľuby z volieb, zbavil sa celej agendy, že registrované partnerstva, dekriminalizácia mekých drog, lebo ľudia z KDH povedali, že pre nich je to nepriateľné. A tak ten Richard Sulik nakoniec aj dopadol. A tam bolo viacero faktorov, ale súhlasím s tebou, že ak nie sú mechom udretí, tak toto nebudú veci, ktoré hneď dajú na bok. Dá sa aj o všeličom vyjednávať. Nemusíš ich že presadiť, ale môžeš za to niečo dostať. Teraz veľmi odbočím, ale nedá mi, keď si to otvoril. Až doteraz mi to nenapadlo, ale teraz, že možno, že ten Richard Sulík si napríklad niečo zo sektoru tých marihuána registrovaných partnerstiev v roku 2010 mohol vydupať výmenou napríklad za schválenie eurovalu. Neviem prečo som až doteraz nad tým takto neuvažoval, ale aj to bola možno nejaká cesta, ale to som naozaj veľmi odbočil. Chcel som vlastne tým povedať, že priestor na vyjednávanie je vždy veľmi široký, ono sa toho pred voľbami natrepe až hamba vždy ale potom sa začína proste úplne od nuly. Ja a si ešte myslím, že dá vtedy... sa aj na niečom dohodnúť a, a potom sa to môže vyvrbiť trochu inak. Ja si myslím, že v KDH boli vtedy sami najviac prekvapení, keď Ako Richard Sulik povedal, to... že už dobre teda kašľať na to, lebo oni podľa mňa čakali, že aj im povie, že dobre, my nebudeme otvárať registrované partnerstvo, aby nám dáte tú dekriminalizáciu trávy. Lebo to je v podstate pre tých kresťanistov také, že oni by s tým neprišli, aj by sa trochu petili, ale v zásade je im to jedno. V svetom o tom nie je ani slovo. A racionálne aj oni vedia naozaj, že, že, že tá marihuana v porovnaní s alkoholom je, že, že je to jedno. Hej? Ako, a, a že spoločnosť si na to zvykne a vôbec nijak to ne, ne, nezmení postoj ich voliča k strane, ktorá za to hlasovala. A Richard Sulik to úplne vyhodil von oknom bez váhania, čiže áno, ak bude musieť progresívne Slovensko rokovať z KDH, mali by rokovať o niečo múdrejšie ako Richard Sulik. Ja si myslím, že toto bolo veľmi dôležité, že to Richard Sulík takto zbabral skôr ako začal, pretože jemu potom samozrejme aj začali padať tie merané preferencie v danom okamihu, lebo jeho naozaj nemalá časť jeho vlastných voličov volila práve pre túto agendu. Čiže on keď ju vyhodil z okna skôr ako sa začalo rokovať o, o naozajstných veciach, tak on týchto ľudí automaticky prišiel a keď videl, ako mu klesajú preferencie, tak potom aj panikáril a cítil naliehavú potrebu urobiť niečo, čím by si ich obnovil. A to bol podľa mňa jeden z dôvodov, prečo sa on tak zasekol na Euróval, že si povedal, že a toto ja už nepustím, to je naša principiálna téma. O, to už budeme psychologizovať. Možno aj áno, vôbec nevylúčujem. Ale som si úplne istý, že aj to pre neho bola vnútorne stokrát dôležitejšia téma, ako nejaký homosexuália, legalizácia trávy. To boli peniaze. A to my vieme, že on keď vyberá 5 eurovku z peňaženky, obrazne povedané, to je ako keby mu trhali jazyk z úst, alebo nejaký iný orgán zažíva, vyrvali z tela toto krváca, čiže tomu ja rozumiem, že to on bol presvedčený osobne, že my nikomu žiadne peniaze dávať nebudeme. Ja som to nechcel hovoriť nejako vzlom, len proste doilustrovať to, že to naozaj vnú... nebol to len kalkúl, to... naozaj išlo to z jeho vnútra, on bol Úprimne presvedčený o tom, že treba proste im nedať ani korunu tomu Grécku a nechať ho skrachovať, nech kľudne proste padne aj celá banková európska štruktúra, lebo na tom rumovisku potom postavíme čistú krásnu a peknú zdravú Európu. To viem úplne presne, lebo som sa s ním o tom takto rozprával ale bol som úprimne zdesený, že on si to naozaj takto predstavoval, že toto my zo Slovenska akože vykonáme a oni nás potom budú normálne brať medzi seba. Ty... Ale. To už on, na okraj. on v seba verí veľmi hlbokou vierou, možno porovnateľnou, ako verí ja to, treba škripek e, svoje božstvo, tak takou vierou e, verí Richard Sulik v seba samého, čiže to, toto je normálna súčasť jeho osobnostnej výbavy a e, jednoducho podľa ma, ten, kto mu dáva hlas si, si toho je vedomý, že ho, ho s týmto aj volí. No, treba s tým rátať. Ešte... Už sa chýlime k záveru, chýlim, ale, ale pri tom Mikloškovi mi nedá ešte jednu, naozaj drobnosť nemá to asi žiadnu poriadnu relevanciu. Totiž my bývame kúsok od seba a stretávam naozaj že veľmi výnimočne, takže že raz za rok som no, proste stretol, ale odkedy padlo, ja som vtedy ešte nevedel, ale odkedy padlo zjavne to rozhodnutie, že bude na kandidátke KDH a bude sa uchádzať ohlasy, tak fakt, že za posledných niekoľko týždňov som ho stretol, že tri alebo 4 krát to úplne vyzerá, ako keby dostal pokyn, že, že chod sa ukazovať medzi ľudí, aby ťa niekto videl. Môže to byť že len náhoda, ale... ho ty neprenasleduješ? Vieš čo? Ty z, tohto ma, z tohto ma asi nikto podozrievať nebude, naozaj nie. Uh... Pre mňa je to také zvláštne, nepre mňa, lebo on je človek, s ktorým sa naozaj dalo a verím, že sa aj bude dať, že veľmi kultivovaným spôsobom nesúhlasiť. A to ja mám rád. On je naozaj bol veľmi vtipný, vedel sa správať, je, je veľmi inteligentný, naozaj múdry človek len vidí svet úplne inými očami ako ja. Čiže na jednej strane ja ten jeho návrat do politiky tak ako keby, že ľudsky aj vítam, že ja by som sa naňho tešil, keby bol zase v parlamente a trúsil svoje bonmoty a keby aj komunikoval niektoré veci z toho KDH. Len zároveň pre mňa je toto zdesenie, že už aj KDH vyťahuje starých faramónov z pyramíd a odmotáva z nich tie obvezy, aby boli znova recyklovateľní. Keďže ja som v politike trochu gerontofil, na rozdiel od teba, ja s týmto v zásade problém nemám a dnes som mimoriadne konštruktívny, takže ma teší, no teší, nemám žiadnu výhradu voči jeho návratu do politiky a a vlastne ma teší, s čím tam prichádza s tou zmenou, to je to, čo som niekto to bude vnímať ako, ako výčitku, keď hovorím o pragmatizme a oportunizme, ale proste, že prešiel nejakým vývojom a, a už aj s mnohými inými sa realisticky díva na tú politickú mapu a, a čo nás čaká po voľbách a, a aký typ kompromisov bude potrebný a toto je tiež osožné, že to vravia dopredu, že, že sme na tento kompromis pripravení. Aj ten Milan Majerský, naozaj, je to, je to úplne iný typ politika, ako bol Figel Hrušovský a podobne, na, na, naozaj, že ja si viem predstaviť, že aj, aj pre toho Mikloška je to jednoducho, že, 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 že je iné, ako keby si Nemôžem povedať, že odprúť, lebo to by on nikdy v živote neurobilo, akože teda mávnuť rukou nad niekým, ako je Hrušovský a povedať, že s týmto spolkom už nechcem mať nič spoločné, lebo sa za to nechcem hambiť a odchádzam. A iné je dať sa ako keby znova do spolku s tým Milanom Majerským, ktorý, to je opäť ten typ politika, s ktorým ja že ľudsky nemám žiaden problém, on je pre mňa úplne uveriteľný a dôveryhodný a v rámci tej svojej agendy, akože súhlasiť si nebudem takmer v ničom, ideovo, lebo opäť je to, že to, naozaj to oveľa viac kresťanské, než demokratické, na môj vkus. Ale e, v tomto zmysle ja tomu rozumiem, že prečo toto KDH dokáže ako keby pritiahnuť späť e, niekoho, ako je Mikloško. To, to, s týmto nemám problém. To, tam je úplne zrejme, <coughs> že by sa poučili v mnohom a vidíš, tú poznámku som zabudol, že zajedno vravia, o akých voličov majú záujem a že my to nie sme. A napríklad pri tom návrate Branislava Škripeka vidím aj to, že si že ako svojho konkurenta úplne zjavne vidia Oľano s tou z toho ich metódov získavania hlasov, to znamená oslovovania nejakých predstaviteľov rôznych záujmových alebo ideových prúdov, ktoré sú vlastne z väčšieho pohľadu zvonka neviditeľné, ale sú to nositeľia niekoľkých tisícov až 10 tisícov hlasov. Bez A keď o ne KDH prišlo, tak sa opakovane nedostalo do parlamentu, takže sa snažia tejto z ich pohľadu chyby alebo nedostatku zbaviť a záceliť tú ranu. Podľa mňa je to... Môže sa ti to nepáčiť, ale je to logické a pochopiteľné. Môžeme teda dať ako dobrú správu na záver. Sme už tam. Sme, tam. Sme už tam. Môžeme teda dať ako dobrú správu na záver, že veď to KDH mohlo zavolať späť aj Vladimíra Pálka. No vidíš to. To je ďalšia dobrá správa. Že ale o hranici Alipo ja nastavili... Františkovi Mikloškovi, čiže v podstate by mohla pribudnúť na politickej scéne ďalšia politická strana, ktorá minimálne nepredstavuje tak pretože, existenčnú hrozbu. Zatiaľ nie, áno, to, toto podľa mňa je. Môže dobrá generovať správ... veci, ktoré sa nám nebudú páčiť aj masívne, ale nepredstavuje existenčnú hrozbu, čo je na slovenskej politickej scéne podľa mňa, že dnes už vynikajúci výsledok a obrovské plus. Áno, mohli tam zavolať aj toho Vladimíra Palka, ktorý vníma alebo aspoň vnímal relatívne nedávno, že v Rusku je tá dynamika rozširovania občianskej slobody pozitívna, zatiaľ čo v tej degenerujúcej Európe je negatívna, čiže za vzor si máme brať dianie v Rusku. Toto pán Palko celkom nedávno úplne otvorene rozprával, čiže áno, ak si v KDH vybrali respektíve... No, čakujem, oni si ich asi nevyberajú ako z nejakého košíka, ale ak to dopadlo pri osobou Františka Mikloška môžeme byť len spokojní. Takže dobrá správa je, že možno ešte nie je úplne všetko stratené, že voľby ešte môžu dopadnúť aj zle a nemusia dopadnúť úplne katastrofálne. A my budeme budúci piatok teda opäť miešať naše piatkové depreso a zatiaľ teda milé diváctvo a posluchačstvo do počutia a dovidenia. Do počutia ja budem pre diváčky a poslucháčky dovtedy ako na ihlách. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo.